Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priatelia. Tak, priatelia, naši apači, áno, tí apači z Čurilovskej skupiny, tí, ktorí si dali prezývku apači na Whatsappovej skupine, tí Čurilovci, ktorí sa tešili zo smrti Milana Lučanského, tí Čurilovci, ktorí, keď umrel záhadným spôsobom, sa zasamovraždil Takáčovec, myslím sa, že sa volal Mikulec a vlastne vtedy to všetko začalo. Tak tí, tí naši Apači, čurilovská mafia, si nedajú povedať a po fiasku minulotýžňovej akcie Ezechiel 7, priatelia, tak títo Apači, normálne že Apači, zobrali luky, šípy a čo ja viem čo, a nabehli do Slovenskej informačnej služby a Národného bezpečnostného úradu, priatelia. Pre vás, ktorí nepoznáte obranu alebo bezpečnostnú politiku štátu, ja som zvedavý, ktorý sudca alebo prokurátor im takúto sprostosť podpísal. Pretože nabehnú do Slovenskej informačnej služby alebo do Národného bezpečnostného úradu si nemôže len tak Národná kriminálna agentúra napochodovať. A ja sa divím službu konajúcim príslušníkom Slovenskej informačnej služby, ktorí majú chrániť budovu, budovu uh, SIS, že týchto tam pustili. Oni ich nemali čo právo pustiť. Ani keby tam išiel zasahovať policajný pohotovostný útvar. Ale na Slovensku je všetko možné. A áno, priatelia, stalo sa to, že čurilovci a títo, táto čurilovská mafia si len tak nabehla aj do bytu riaditeľa Slovenskej informačnej služby pána Alača. Našťastie riaditeľ bol mimo. Myslím, že bol na služobnej ceste. Ale to čo si dovolujú? Spackaná operácia z minulého týždňa im nestačila. Tak normálne si dali, si dali asi ja neviem, nejaký Red Bull, dostali krídla a utekali do Národného bezpečnostného úradu. Priatelia a obvinili. V momente, ak Ďurka mal ísť na inšpekciu, obvinili dvoch vyšetrovateľov z akcie oblúk. Áno, priatelia, to bola tá akcia oblúk, kde sa rozprávalo, o sa rozprávalo, o, tom, čo všetko chceli spraviť vyšetrovateľke Santusovej a akí sú to zmrdi. Priatelia, 6-5 týždňov do volieb, to bude ešte veselé. Jak sa k tomu vyjadrili niektoré naše politické špičky, tak Šušňo Špárač, nastávajúci premiér Slovenskej republiky, to berie celku normálne, že akože proste však áno, robili si svoju robotu. Remišová, Remišová ta zase perlila, tá pani, ktorá si počas tejto vlády kúpila domček v Kice za 600 000 eur, super, nie? Tak tá perila tým, že Ficovi tečie do topánok. Počúvaj ma, ty jednotka tuposti na Slovensku. Ficovi netečie do topánok. Robert Fico má také preferencie, o ktorých sa tebe s tou jednopercentnou stranou môže len snívať. Ty si sa musela zlúčiť s Igorom Matovičom, aby si, mala, aby si bola aspoň niekde na kandidátke a dal ti niekto nejaký ten hlas. Remiška. To si ty. Jasné, aj Čivava Šeliga sa obula do právneho štátu a čo ja viem čo. Šeliga, povedzme si to otvorene. Ty si na Slovensku už skončil. Môžeš dármo vyplakávať s medvedíkom, môžeš dármo čokoľvek robiť. Jednoducho na Slovensku si skončil, nikto ťa už neberie vážne a teba by už asi nevolila ani len tvoja vlastná matka. A zaujímavé, že Čaputova chce zvolávať bezpečnostnú radu. Zuzka, ale podľa môjho názoru, ty si o tejto plánovanej akcie, kde si Čurilovci len tak nabehli do sisky, do Národného bezpečnostného úradu. Ešte raz, keby ten Národný bezpečnostný bezpečnostný úrad Nemal v sebe ten bezpečnosť, nič nepoviem. Ale takúto podobnú akciu si oni dovolili spraviť aj na súde, priatelia. Pamätáte si, keď toto čurilovské gestapo, lebo ináč ich neviem nazvať, <kým> nabehlo na, na súd, na prokuratúru a chceli e, spisy. Vtedy ich nikto nezastavil, vtedy im to prešlo a priatelia skutočne. Toto čurilovské gestapo si robí, čo chce. Dobre tam bolo písané v tej skupine o Apačoch, že by najradšej aj strieľali ľudí, strieľali deti. Toto je to čurilovské gestapo. Toto sa mohlo stať maximálne počas druhej svetovej vojny, teda pred druhou svetovou vojnou, keď hitlerovské gestapo takto likvidovalo ľudí. priatelia, stačilo, nie? A na druhej strane, akože priatelia, čo sa chystáte spraviť zase Čurilovská mafia? Chcete zavrieť Roberta Fica? A čo? Vykopli ste mu dvere, Robert Fico sa bránil, tak ste ho zastrelili? Alebo čo chcete ešte spraviť? Lipšic. Áno. Jediné, komu tečem Veronika Remišová do topánok, je Lipšic, Čaputová, Čurila, Hamran alebo po novom Harry Potter, tak týmto neže tečie do topánok. Títo majú v tých topánkach normálne jazero. Toto už není, toto už není o právnom štáte, priatelia. Toto už je o tom, že si zachraňujú krk týto zmrdi. Totižto oni strašne chcú dostať niektoré nahrávky. Strašne a silou mocou. Pretože nedaj Bože, pred voľbami ešte výjdu nejaké nahrávky von. Čo keď náhodou vyjde nejaká nahrávka z roku 2021? To bude perlička, čo priatelia? Napríklad taká Zuzana Čaputová na Bezpečnostnej rade. Alebo ja neviem, čo môže výsť. A to by úplne zničilo ich sen o Sorošovskom štáte. Myslím týmto liberálom. Áno, rozplýva sa im sen o tom, že Slovenská republika ešte nadalej naďalej bude protektorátom nejakej alebo kolóniou Spojených štátov amerických. A priatelia, ja bojím sa toho, že vážne, keď im neprejde ani toto a strana smer SSD a všetky opozičné strany ešte viac posilnia, tak potom z úznej Čaputovej ostane už iba posledná možnosť, aby sa nekonali voľby vyhlásiť vojnový stav. A to nedovolíme Slováci. Som zvedavý, postavili sme sa za minulý týždeň za Tibora Gašpara. Pevne verím v to, že sa postavíme aj za riaditeľa Slovenskej informačnej služby a všetkých týchto, pretože tu sa nejedná o to, že by riaditeľ Slovenskej informačnej služby páchal nejakú trestnú činnosť. Priatelia, tu si títo robia, čo chcú. A toto už nesmieme dovoliť. Toto nesmieme tolerovať. Kam zajde Čurila lípšiť za spol? Takže priatelia, asi toľko. A celé zle. Pekný deň prajem.